Po magazíne vás vítam pri športovom spravodajstve. Aj dnes máme pre vás pripravený súhrn športových udalostí. Dobrý večer. Žiaci BK ŠPD Rožňava odohrali posledné dva domáce zápasy prvej ligy. Privítali superov zo západu. V sobotu 21. apríla hostili na domácej palubovke Trnavu. Rožňavčania sa v tomto zápase nedokázali presadiť pod košmi a do šatne odchádzali s výsledkom 17:53. Do druhého polčasu vstúpila Rožňava lepšie, no to im však nestačilo na supera. Konečné skóre zápasu uzavrel stav 39:91. V nedeľu 22. apríla privítali supera z Bratislavy. V tomto zápase bol lídrom super, ktorý si odnáša víťazstvo. V skóre zápasu ukončil stav 45:101. Futbalisti MFK Rožňava odohrali zápas 22. kola 3. ligy Východ. Na domácej pôde privítali v sobotu 21. apríla súpera z Potatier Svit. Rožňava do tohto zápasu vstúpila s tým, že si chcú pripísať doma 3 body. Rožňava od úvodných minút dominovala svojim herným výkonom. O prvý gól sa postaral v 29. minúte Figur. Polčas ukončil stav 1:0. V druhom polčase skóre v prospech domácich zvýšil super, a to v 66. minúte, keď si strelil vlastný. Do konca zápasu už Rožňavčania gól nepridali a koniec zápasu uzavrel stav 2:0. Rožňava si tak pripisuje ďalšie 3 body a nachádza sa na 6. priečke so ziskom 34 bodov. Amatérska hokejbalová liga rozbehla ďalšiu sezónu. V sobotu 21. apríla sa odohrali prvé dva zápasy jarnej časti. Stretli sa proti sebe Hecnuté Pecky a Legionári. Zápas skončil stavom 4:7. Góly za Hecnuté Pecky, Pavlík a Vavrek po 2. Góly za Legionárov, Lukáč 4, Boroš 2, Pípo 1. Ďalší zápas odohrali Buldozéri proti Pemo Color Intrast. Stav zápasu skončil 9:3. Buldozéri nastrieľali 9 gólov, o ktoré sa postarali Lang, Šebajl po 2 a po jednom pridali Anna, Mikolaj, Ovári, Molčan, Tóth. Góly za Pemokolor Intrast, Bodor 2, Hutník 1. Táto správa je posledná v našom športovom spravodajstve. Prajem vám ešte príjemný večer. Dovidenia.